sa na výlete a som sa spontánne rozhodla, že budem natáčať, takže tu máte taký mini vlog. Teraz sme sa stavili na nejakej kolíbe, alebo neviem čo to je. A hej. A aj mám nové nechty, takže aj preto, kým mi vyrastú, tak som sa niečo s nimi natočiť. Hej. Teda si vyzerajú takto, sa s nimi tak pochválim, pretože sú vážne úžasné. A hej, sme teda na nejakej kolíbe a zatiaľ takto, takže hej. Teda kúpili sme si sír, či sír, no hej, je to sír, ne? Chleba, potom nejaké koláčiky a išli sme ešte kúpiť nejaké pagáče, ale tak rýchlo sa vyprevili, už teraz sme čakali, tak snáď nejaké schmatneme, hej, takže vás nechám, takže vás budem informovať. Nakoniec som si ten čas nekúpila, ale idem toto si zobrať na NUK. Kde je? Po toto. Takýto. To je 2 €. Hej. A toto nechám do spravu. Takže už sme tuto a je to vážne super, úplne wow. A je to docela škoda, že sme proste tu nešli na viac dní, lebo tu je vážne pekné, ako musím povedať. To útulné strašne, tu sedí na tej posteli, ako keby pohovke taká oddychová a je to vážne strašne útulné. Takže sme sa konečne dostali vonku, lebo pršalo a teraz ideme niekde do lesa, takže hej.
lese, aj tu vážne nádherné. Povotila som aj nejaké fotky, ale je celkom akože zima. Počasie je také, že zima teplo a je to úplne na hovno. Každopádne je tu nádherné prostredie. A ideme sa asi niekde do krčmy a neviem vážne, kde ideme. Takže dávam potom vedieť. A je to nádherný peň, ako musím povedať. Strom, tak som na ňom trošku nafotila jednu fotku, hej, to je trochu. A hej, takže ideme. Ešte mi to nevyzerá jak nejaký typek, ktorý sedí a má ruku na kolene. Že ruka, nohy, telo, ruka ďalšia. Nehovorte mi, že to nevidíte, lebo keď poviete, tak klamete. Ja som nenatáčala včera, pretože včera sa ešte tak nediala, bola tma, keď sme išli domov, takže to bolo úplne proste zbytočné natáčať. Každopádne 1, 2, hej, 1, 2, že? A mám pocit, že už zajtra, alebo dnes ideme domov, neviem. Každopádne ideme sa teraz prísť, takže poďme. Ideme cez takýto nádherný lesík. A teda neviem, kedy budeme v cieli, ale neviem, či pohľadne ideme. Takže hej, každopádne je to ako celkom makačka, takže OK, ale je nádherný ten les. Hej, takže hej.
chvíľku pôjdeme na nejaký koncert, takže hej.